Našťastie nič takéto dramatické tam nemáme, ale máme tam celkom príjemné veci. Napríklad naši diváci uvidia Martina Škrtela ako moderátora a Juraja Kucku ako šéfkuchára. Juraj Kucka sa postaral o skvelú teambuildingovú akciu pre parťákov z reprezentácie. Hráč milanského AC totiž včera večer otváral v Bojniciach svoju reštauráciu. Pred zápasmi so Švajčiarskom a Islandom nechýba v týme dobrá nálada. No a nielen futbalový zápas Slovensko-Švajčiarsko, ale aj veľký boxerský duel uvidíte v priamom prenose televízie Dajto. Jedinečný boxerský sviatok sa totiž blíži. 28. novembra sa stretne doktor Oceľová Pesť s doposiaľ nezdolaným vyzývateľom Tysonom Furym. My sme sa boli pozrieť, ako sa úradujúci šampión v ťažkej váhe pripravuje. V bohatom 12-zápasovom programe NHL-ky zasiahli do bojov dvaja Slováci, Tomáš Tatar a Marián Gáborík. Do kanadského bodovania sa nezapísali a z víťazstva sa tešil iba útočník Detroitu. V hokejovej Lige majstrov sa hrali odvety 8-finálovej fázy. Z postupu sa tešili aj hokejisti Lulej, ktorej dres oblieka dvojica Slovákov Peter Cehlárik a Kristián Jaroš. Cehlárik navyše prispel k víťazstvu obhajcu trofeje 5-0 nad fínskym Tapara Tampere jedným gólom. Basketbalistky Good Angels Košice si v 5. kole Euroligy zmerali sily s talianským šampiónom Famila Schio, ktorý bol aktuálnym lídrom A skupiny. Košičanky odohrali s týmto súperom doteraz 8 duelov a za každým zvíťazili. Futsalisti Slovmatiku Bratislava vstúpili pred domácimi tribúnami do elitnej skupiny Ligy majstrov neúspešne. S ukrajinským Lokomotivom Charkov prehrali 0-2. Slovenského šampióna pripravilo nádej na úspešné vykročenie do turnaja úvod zápasu ako z najhoršieho sna. Škodí hlavičkovanie zdraviu? Podľa americkej štúdie jednoznačne áno. Aj preto Národná futbalová federácia navrhuje zákaz hlavičkovania pre deti do 10 rokov. Krásny dátum 11.11. si pre svoj veľký deň vybrali Peter Sagan a jeho teraz už manželka Katka. Majster sveta v cyklistike sa dnes oženil a za to má od nás veľký palec hore. Krásny pár, veľa šťastia želáme a Petrovi ešte viac športových úspechov. No a ešte pozvánka na zajtrajšie Teleráno. Naši kolegovia sa pozrú do kuchyne slovenskej futbalovej reprezentácie pred zápasom so Švajčiarskom. Pekný večer a dovidenia.